Ahojte bezlepkáči a lepkáči, takže dnes si pripravíme hráškovú polievku, tak poďme na to. Na hráškový krém budeme potrebovať jednu cibulu, bobkový list, nové korenie a čierne korenie. Ja si to dávam do sítka, lebo potom keď to vyberám z polievky, tak sa lepšie vyberá a nemusím hľadať korenie. Stopkový celer, nejaké 3-4 kusy, jeden pohorík menší, pol kila mrazeného hrášku, slaninu, použijeme ju na čips, cca pol litra smotany a bezlepkový chlieb na krutóny. Všetky tieto suroviny nájdete na mojej webovej stránke alebo v popisu videa vám dám link a na konci videa budú tiež suroviny. Nakrájame si teraz zeleninu do polievky. Keď máme zeleninu nakrájanú, tak ideme variť polievku. Do hrnca si dáme olej, cibulu, tu si pekne orestujeme. Keď máme cibulku orestovanú, tak pridáme por a stopkový celer. Pridáme ďalej bobkový list, nové korenie a čierne korenie. Ja to dávam v sítku. A všetko spolu pekne opečieme. Osolíme a necháme restovať. Keď máme takto zeleninku restovanú, tak ju podlejeme vodou. Pridáme smotanu. Teraz necháme trošku smotanu so zeleninkou povariť, aby vlastne bobkový list a nové korenie prinieslo chute do smotany a následne pridáme hrášok. Hrášok pridávame na koniec toho dôvodu, aby vlastne ostala polievka pekná zelená. Maximálne len trošku prebuble a potom polievku pomixujeme. Kým sa nám robí polievka, tak si urobíme medzi tým slaninový čips a krutóny. Tak poďme na to. Dáme si trošku oleja. A slaninku. Opečieme ju z jednej z druhej strany. Keď budete mať slaninu opečenú, tak zlejeme s nej mas a v tej istej panvičke si spravíme aj krutóny. Môžeme vidieť, že medzi tým už nám pomaly aj polievka začína vrieť a necháme ju povariť tak 3-4 minútky. Ochutnáme a potom tam pridáme hrášok. A teraz si opečieme krutóny. Pomaličky.
Nedávame veľa do panvičky, ale postupne pridávame. Pridáme trošku soli. Podľa potreby podlejeme trošku mastí zo slaninky a do hnedasta ich opečieme, aby boli pekne chrumkavé. Krutony máme hotové, tie si dáme bokom. Základná polievku si dáme bližšie. Vidíme, že sa nám krásne uvaril. Počkáme, kým nám zovrie a pridáme hrášok. Polievka nám pekne zovrela, takže pridáme hrášok. A necháme ju len zovrieť tak maximálne 1-2 minútky. Nesmieme nechať veľmi hrášok prevrieť, lebo potom stratí polievka svoju peknú zelenú farbu. Takže polievka nám prevrela 2-3 minútky. Vyberieme sitko s koreninami. A teraz ju môžeme pomixovať. Ja osobne radšej mixujem s multimixerom ako s ponorným mixerom, lebo je tá polievka oveľa jemnejšie pomixovaná. Tak ideme na to. Polievku máme krásne krémovú. A môžete vidieť, že si sa chovala peknú zelenú farbu. Takže to je úplne super. Tak teraz si poďme naservírovať. Polievku máme takto krásne naservírovanú. Tak a môžeme zochutnávať. Polievka sa nám podarila úžasne, má nádhernú zelenú farbu, môžete samotne vidieť. A poďme ju ochutnať. Má vynikajúcu chuť. Tá slaninka je tam akurát, že robí ten kontrast medzi sladkým a slaným. A zároveň tie krutóny tam pridávajú ešte takú tú chrumkavosť navyše. A ak sa vám páčia moje videá, tak budete odoberať like alebo komentár a teším sa na ďalšie video. Vidíme sa. Čaute!